Dobrú postavičku má, dobre vyzeráš, no. Dobre, aj pesničku si má. A prečo len 200 pičíc, tak ako po piči. Donate od Michael Average. Je na čase sa porozprávať, už sú to 3 týždne, myslím, že je čas. Mišo, počúvaj, takto ti to poviem. Takto ti poviem rán na rovinu, aby si si nemyslel, že teraz ako dačo. Takto, ja nie som človek, čo... Takto, žijeme v normálnom svete, Mišo, hej. A ja si nepotrebujem teraz ako robiť nejaké ega alebo niečo takéto podobné. Ja som počul od teba to, čo som chcel počuť, ja som počul proste, čo si rozprával, ja viem, čo som si v hlave potriedil a podobné veci. Takže sú to 3 týždne, nie sme v telenovele poprvé, že proste niečo sa stane s Chorchom pred 3 týždňami a po 3 týždňoch sa zase dá niekto dokopy. Ja nie som proste nejaký... rozboril, čo sa snaží furt niečo nové vniesť do streamu a do telky a podobné niečo, čo zaujíme ľudí ešte viac a viac. Takže toto nebola situácia, ktorá by sa mala rozprávať a ktorá by sa mala vyrozprávať nejak takýmto spôsobom. Ja ti, pozri, takto ako spieva Kali v jednej pesničke, ja ti to aj pustím, aby si vedel, že čo Kali spieva a aby si si, hneď ti to poviem. Takto, keď si dáme pamätáš pesničku, jeho je jedna z jeho najstarších. Chcem ja to, čo dával som ťa, neproz už pomaly zabudaj, ja ti odpustím, ale nezabudám. Takže, ešte to pokračuje ďalej, dokonca presne táto veta, ja som to presne typol na 1.56, pri tom som si to v živote nepozeral tú pesničku, aká je presne. Takže, vypočuj si to, Mišo, ešte raz. Už pomaly zabudaj, ja ti odpustím, ale nezabudám. Jediné, čo môžem pre teba spraviť, je, že sa usmejem a pekne odzdravím. Mal to byť príde. Takže, môžem ti len toľko povedať, že ja ti odpustiť môžem, pretože odpúšťať sa môže a odpúšťať sa aj bude. Ty si mi v živote neoblížil nejak. Ja som ti v živote neoblížil taktiež nejak, dúfam. Ale myslím, že to už zostane chladné. Už to zostane chladné, hry tam medzi nami už nebudú, proste spájať sa ako nebudeme, pretože 3 týždne som myslím, že dostatočne veľa času na to, aby každý zás pochopil, o čo šlo. Takže myslím, že tamto týždne a tamto mesiace nerozhodujú o tom. Ty nie si žena proste, do ktorej som sa zamiloval, do ktorej by som sa vrátil naspäť. Ty si bol človek, ktorý, s ktorým som hral často, ty si bol človek, s ktorým som strávil len veľa času. Myslím, že to jeden na tom skončilo. Ja ti odpustím, ale nebudem proste ďalej, teraz nebudem srať do huby a nebudem proste, nevrátime sa do starých kolejí, bohužiaľ vôbec. Takže myslím, že toto by ti mohlo stačiť. Takto to už asi aj ostane. Ja som ti povedal, že ja tvoje streamy mám rád, ja tvoje streamy som mal stále rád, či to bolo na začiatku, či to bolo proste v strede, či to bolo na konci, strávil som na tvojich streamoch veľa času. Keď začnem streamať opäť na tvojich streamoch budem, opäť proste na teba nezazriem, čo sa týka toho. Ale proste, čo sa týka tej hernej stránky, čo sa týka tej ľudskej stránky, medzi nami to skončilo asi pred takými presne 3 týždňami, čo sa to stalo. Takže skúsi vstúpiť do svedomia, proste skúsi povedať, čo sa v ten moment stalo. Skúsi zobrať tie veci do hlavy čisto. Skús sa zmeniť proste trošku. A ber tomu, že už nikdy takéto niečo nebudeš musieť riešiť, že po 3 týždňoch by sme sa mali porozprávať. Nikdy to viac sa nebudeš musieť riešiť, keď si to zoberieš trošku ku srdcu a keď si povieš, že čo sa niekedy predtým stalo. Takže, takto. Ja som ti svoju omluvu dal, ty mne nie, pretože ani necháp, som si pochybil. Ty si posledný človek, co má dávať rady o tom, ako fungujú kamaraty. No vidíš, a sme doma. Tak nič, Miško, nejdem nikde na tým fik. A ďakujem ti za peniaze, čo som ti poslal dneska, no, díky moc. Už je to tu proste, toto je jasný príklad toho, čo ty zase vidíš za pičoviny, proste, a že zase rozpráva za pičoviny, takže ja nemám chuť vidieť vôbec na tým spik, sorry. Nejdem ľudia na tým spik, môžete ma hypovať, koľko chcete. Ja nepotrebujem tu narobiť zase nejakú show a nejaké kokotiny, aby niekto povedal, že podobné veci. Takže tak, ja som ti povedal pred chvíľou, že čo ja o tom vidím celom, proste ja toto nie je proste o žiadnom TeamSpeaku a o žiadnom tom, aby som tu robil pred 2000 ľuďmi. Myslím, že by mi to bolo ťažko ísť na TeamSpeak a dostal by som ďalších 700 ľudí na channel, ktorí by sa prišli pozrieť zase na nejaké komédie a zase na nejakú, ja neviem, na nejakú story lásky, ty kokos, ktoré tu teraz ako chceme rozoberať. Ja som omluvu tvoju inak prijal, aby si vedel. Ja som tvoju omluvu prijal hneď potom, ako mi ľudia proste poslali video. Ja som tú omluvu prijal, ale ja ti hovorím, že omluvy prijímam, ale to sú proste pre mňa totálne nepodstatné veci. Omluva je niečo proste, čo niekomu zrobíš, niekoho potkneš a povieš, že prepáč.
a proste to je pičovina, ja sa ti nemám absolútne za čo ospravedlňovať. Ja sa ti nemám ospravedlňovať, za čo sa ti ja mám ospravedlňovať, mi povedz. Jednu vetu za čo, za to, že som vydal video o tom, že proste s tebou končím. Tak keby, že som nevydal to video, vieš, ak by to skončilo, tak, že by som nevydal video a do týždňa by sa ľudia začali pýtať na Twitchi, prečo s tebou nehrám. A ja by som odpovedal každému jak taký priebaný kokot, že preto. A prečo? A preto. A o týždne by som proste im ukázal možno aj tú konverzáciu, aby pochopili. A o deň na to by sa ma opäť pýtali na Twitchi pičoviny proste. A ty by si opäť sa rozhadzoval svojimi argumentami, ktoré by neboli pravdivé. Takže ako, žiadnu omluvu ti nemám čo dávať. Dávam omluvy, áno, ja si nemám problém proste povedať omluvu, keď niečo dojebem. A ver tomu, že tých omluv som dal v živote až. Ale ja tam nevidím proste omluvu, ktorú ja by som mal dávať. What the fuck is this? Takže ako, sorry. A no balls, ty speak, tak ako hovoríš, nemám vajce na to, aby som išiel na team speak. V tomto fakt nemám vajce. Takže tak. Nie, ľudia, fakt ako toto, ja som už povedal môj názor na DAB a robte si to vy, keď chcete medzi kamarátmi, tam budete. Som rád, že to skoncilo, ako to skoncilo. Boost 130 divákov na 2000 divákov. Spravil si to celé previews, už som ti bol zbytocný, preto si mi dal iba sansu 5 sprav na FB a potom si spravil video. What the fuck, Michal? What the fuck? Čo to sú za pičoviny? Ja som vedel, že inak týmto sa budeš obraňovať, pretože ja som za toho aj bal, inak keď mám bradu povedať. Ale v skutočnosti ti poviem takto, že bus zo 130 divákov na 2000 divákov, nemám tu inak stále 2000 divákov, pohybuje sa to okolo 700, keď hrám CDS-ko, možno 800, keď tu bolo aj 900, hej, takže v podstate je to okolo 2000. Ale ja ti poviem takto na rovinu, ako ja som úprimne tiež veľmi rád, ako to skončilo, pretože ja som konečne si dal nejaký ten od toho. Takto ako úprimne ti poviem, moje playe, čo sa týka Goučka, áno, sú nervózne niekedy, pretože mám strašne veľa, proste strašne veľa rageu pri tom, ako hrajem, a tiež mám rage na tie veci a podobné pičoviny, takže ako som rád. Ale môžem ti povedať, že čo sa týka mojej psychické nálady v Goučke, je úplne iná, ako keď som hral s tebou, to je prvá vec. Takže som rád, že som sa toho zbavil. Taktiež strašne veľa ľudí mi písalo popri tom, ako som hral s tebou, že radšej by si pozrel môj stream bez toho, aby som hral s tebou, čo bola tiež ďalšia vec. Taktiež si útočil na ten chat aj ty, pretože ty si ho tiež samotný chat nemal rada, nikdy si nemal rada ani ten tvoj chat, čo máš ty v chate, len si to nejak proste potreboval na to, aby si alebo aby si vedel rozprávať o nejakých témach, ktoré ti ten chat aj tak veľmi nedával, takže už len kvôli tomu si to hejtoval. Toto sú veci proste, že ja som to urobil kvôli views. Áno, bal som sa proste, že toto takto pochopia ľudia. A som rád, že si to práve jeden z tých inteligentných, ktorý si to pochopil ty, a pritom je to úplná pičovina. Takže opäť sa ukazuje tá inteligencia, že je trošku niekde inde, ako má byť. Možno, že je tá inteligencia dobrá v počítaní, možno, že je tá inteligencia dobrá, hovorím, že v dosadzovaním trojuholníčkov nejde do obrázkov, ktoré by mne nikdy nešli, ale tá inteligencia je úplne niekde inde. Takto, keby tí ľudia pochopili, kde je pravda, a keby tú pravdu verili, tak by sa tí ľudia postavili na teba. Mišo, máš 200 000 komunitu. Máš 200 000 ľudí, ktorí proste na teba pozerali a ktorí ťa mali radi. Nie mali radi, to pochybujem, lebo to ako ne. Počkaj, hneď sa vyjadrím, ľudia. Pozriem na to. Ja som urobil video s tým, že ja som sa strašne bál, že tvoja komunita sa postaví proti mne, pretože máš oveľa väčšiu, ja teda mal si aspoň. Mal si ľudí, ktorí si mal proste skoro 30 000 na Facebooku, máš skoro o polovičku viacej ľudí na Twitchi, máš YouTube, kde máš 70 000 subscriberov. Takže z mojej strany to bolo skôr bojazlivé niečo takéto robiť, pretože ja som sa bál, že veľa z tých ľudí sa postaví proti mne a povie, že som upakané, priebané diecko, ktorého v živote nebude pozerať a bude radšej veriť inteligentnejšiemu človeku ako si ty. Trebárs, hej? Ale nie, tí ľudia sa postavili na moju stranu. Tí ľudia mi dali 4000, či 5, už bude 5000 lajkov na videu, ktoré má 70 000. Ja som ten, ktorý to robil previews. Kurva, keby tí ľudia mali taký istý názor, tak sa nepostavia na moju stranu, ale postavia sa proste na tvoju stranu a súhlasia stále s tebou. Mišo, ty si vôbec neuvedomuješ, že tí ľudia proste prešli k strane, ktorá je pre nich sympatickejšia? Takýmito rečami, čo ty budeš mať, tak si ešte viacej tých ľudí budeš proste brať. Uvedom si to, Mišo. Skús, proste, jak ti to mám ako vysvetliť, jak ti to mám povedať proste, že skús tých ľudí si opäť skúsi nabrať novú komunitu, skúsi proste nie že novú komunitu, ale skúsa tým ľuďom celkovo ospravedlniť. Nie mňa, chápeš, ja som len streamer, ktorý proste urobil video, ktorý sa bránil po roku, chápeš?
ty hovoríš, Mišo, ty hovoríš jednu vec, že ja som to proste robil kvôli views a ja som to robil na city a neviem aké kokotiny a ja som si robil to video kvôli tomu, aby proste som ťa dal dole alebo podobne. Že prečo som ja dával niečo také na YouTube ako soráč, Mišo, soráč, ja toto musím ukázať. Ja toto musím ukázať ako či hej alebo nie. Mišo. Ja 75 eur to ostatné ma nezaujíma. Nebudem to púšťať, lebo ako nechcem, aby tu ľudia proste to nejak vedeli, alebo čo, ja som len ukázal to video. To video má 130 000 zliadnutí skoro. Ty si urobil príbeh o Haničke, čo má hodinu 24. Ja som o tebe urobil 24 minútové video, v ktorom som vysvetlil všetko, čo som chcel a dal som celej komunite vedieť to, aby to vedela. What the fuck was that? What the fuck was that? Ty mi tu budeš hovoriť, že nemám proste, že... A ja som aj pozeral tie videá, keď si sa bavil s tatkom a podobné veci, pretože ja som aj na tom streame proste hovoril, že tvoj tatko je neskutočný muž, neskutočný chlap. Takže ja som aj videl v ňom proste, že má pravdu v určitých veciach a ty si sa mi stále hádal. Ty si hovoril jednu vec, že... Jakže ja som proste mohol niečo takéto vydať na internete, jak som ja proste mohol o niečom takomto na internete rozprávať. A to isté... Inak pekný výkon proti sobie. Bratku, ďakujem, počkaj si chvíľu, hneď sa na to pozriem. A Marko, cez ďakujem ti za 3 mesiačiky. You got me jumping like... Ľudia, nejaké radolá pre trojmesačného resavíka menom Marko CZ. Yes! A navizal tam yes, bude sa podešil popiči. Ďakujem ti moc, bratku, ďakujem. Takže, neviem, kde som teraz skončil. Ja som tu nemal ťahať na internet. Ty si mi prestal byť dobrý. Mišo, ako... Uvedom si, ako mohol poraziť 130 divákový streamer, ktorý mal vtedy na Hizi, diváka, ktorý mal vtedy pri Real Talku 600 ľudí. Jak mohol 130... Dojebe ti, prejebal som kvôli tebe 1 euro a nič ti nedošlo. To fuck. Jak mohol streamer ako ja, ktorý mal polovičku menšiu komunitu, poraziť streamera, ktorý mal polovičku tú komunitu väčšiu? Tebe to stále nedopína. Ty si stále myslíš proste, že ja som ťa využil, že ja som ťa zradil, že ja som ten kokot. Učinie je mispo COCK, ktorý si neumí priznať chybu a zvadí to na ostatní, musím říct, že naprosto souhlasím s tým, co udělil RBO. Búrok som si uzil s tebou kapa pride. Čo ti jebe, 3 kapa pride, aké by sa spolu zbali 3 dní? Sorry, mám ta zaslizkého, vypocitavého kokota a to som tam mal strasne moc rád. Preto chcem, aby si sjel TS a presvíčil má o opaku. Preto som tu aj dnes a mne nevadí to video. Nevadí 5 zpráv a ryb. Tak ja nechápem, ako vôbec ja nechápem, čo ti je, Mišo? Ja vôbec nerozumiem. Ty ma považuješ za slizkého, neúprimného kokota, proste čo robí video pre views, čo proste neviem, aký bol neúprimný debilko, či ťa odhodil a stále so mnou chceš kecať na Teamspeaku. To čo je za kokotina? Tak keď ma považuješ za idiota, za debila proste a za niekoho, čo je slizký, jak to je vypočítavý kokot a fakt sa s takým človekom potrebuješ ešte rozprávať. Ty si tu kladeš proste, ty tu z jednej strany niekomu nadávaš, ale z druhej strany proste tu tie nadávky bereš späť, takže ty súhlasíš so svojím názorom, že ja som vypočítavý slizký kokot, ale na druhej strane s tým nesúhlasíš, ja nechávam. To je, neviem. Prečo by som ťa mal presviečať o... To ty potrebuješ proste ľuďom vnútiť svoju pravdu, to ty potrebuješ niekoho stále presviečať. Ja som urobil video, ktoré bolo 24 minútové a presvedčil som skoro 85% komunity o mojej pravde. Ďalej nepotrebujem to riešiť. Ty si urobil stream hneď potom, po videu, v ktorom si... Počkaj, Mišo, ako ja som neúprimný slizký kokot a ty, prosím pekne, urobíš video... Radko, neříkej, že si tu noc na ROG nepamatuje z kapa pride. Počúval som ťa, pretože si mi môj kamarát, proste bol si taktiež môj prvý chlapcom, proste a všetky tie... Bol som tvojim prvým chlapcom, no to určite veľa ľudí pochopilo, že sme buzeranti, čo spolu spávali. Počúval som, čo mi hovoríš do môjho života proste, ale... Počúvajte, čo povie. Ako vidíš, proste keď ja hovorím niečo do tvojho života, tak už sa so mnou nechceš baviť. Ja som mal vždycky takú túžbu proste, že...
Keď už to prvé dievča, čo som mal, nemôžem mať v živote, tak aspoň... Je to ťažké proste stratiť kamaráta, na ktorom mi záležalo. Nepôjdem proti tebe. Vytvoril som ti stream, stále si myslím, že si vtipný, zábavný. Nepôjdem proti tebe, vytvoril si stream, jasná. Dobrý človek proste a... To je všetko. Ty si o mne myslíš, že ja som dobrý človek, proste som zábavný človek, pred chvíľou si mi povedal, že som proste neúprimný, proste slizký, vypočítavý kokot a ešte v tomto videu si povedal, že proti mne nepôjdeš. To bolo to video, čo som, to bolo video, čo som vytvoril potom, ako som vytvoril ho ja. Na ďalší stream si urobil 12 hodinový stream, kde si ma celý čas osočoval, celý čas osočoval, celý boží čas, 12 hodín v kuse. Pred 2000 ľuďmi, ale ty proti mne nepôjdeš. Ja som ten neúprimný vypočítavý kokot. Ja som ten slizák, čo povie proste niečo a to nedodrží. Slizák by som bol, vieš kedy, Michal, kebyže som teraz proste s tebou prišiel na TeamSpeak a keby som ti povedal, že odpúšťam ti, dáme zajtra hru. Toto by bolo slizké. Zrovnaj si to do hlavy, skús byť normálny dospelý 25-ročný človek a nechci tu slizáka, o ktorom považuješ, že je proste niekto slizák. The fuck is this? To proste to tak nefunguje. Ja neviem, čo ty si myslíš, neviem, kde ty žiješ. Kebyže som bol... A ešte si to tu proste, neviem, v tom, na tom streame si povedal, niekde tu si to povedal, že... Proste ako veci. O tom, čo... Radu Radkovi a to je to, aby si uvedomil trošičku, že kto sú jeho reálni kamaráti. No, tu si napríklad veľa ľudí to proste pochopilo tak, že ja som zajebal niečo také, že ja mám 50 kamarátov a ty máš len dvoch, ja, či štyroch, či koľko som napadal to číslo, neviem, to je jedno. Ja som to nepovedal preto, že ja by som sa chválil, koľko mám kamarátov, ja som nepovedal preto, aby som nejakým spôsobom začal egovať nad tým, že ja mám tých kamarátov viacej. Ja som chcel len povedať o tom, že ja si vážim tých kamarátov, rozumieš? Toto mala byť tá veta toho, čo ja som povedal. Ty si to pochopil zle? Ty si to... Čau, Urdo. Čau, Kobra. Čauko. Takže, proste, neviem. A tu je ten stream, kde ty si sa mi omluvil. Nech sa páči, on odchádza uprostred debatu. Nie, ja nemôžem... To je skončenie. Počkaj, kde to je? Chill už proste, jednoducho nebol. To sú inak všetko highlighty, kde si na mne nakladal. A ona príde do chatu a zase rieši. To je Jana. Ten píše, vysvetli... Kamarátka. V takýchto drobných donatíkoch 2-eurových, čo by proste posielal každú svoju... Neviem, proste darmo. Boli to streamy, kde si proste na mňa nakladal asi 12 hodín v kuse, ja vôbec nemám svojte chuť s tebou chodiť na TeamSpeak už len kvôli tomu. Ale ďalšia vec to, že ja som tvoju omluvu prijímal. Mišo, ty si uvedomuješ, že ty si tú omluvu povedal po 26 minútach dohovárania tvojho tatka? Uvedomuješ si to? Ty si tú omluvu povedal 26 minút presviečania, že proste. A pritom ja som tú omluvu nepotreboval počuť. Ja som nejakým spôsobom, kde som to povedal na streamoch, kedy proste, že Mišo, ospravedlňujem sa mi. Ja tú omluvu nepotrebujem počuť. Mne omluvy sú niečo takéto proste ako, ja neviem, ako počúvať reči nejakého, toto pre mňa je úplne niečo iné. Skús dokázať, Mišo, to, že sa zmeníš. Viem, ty si to tu aj proti Jane hovoril, že Jana chce, aby sa zmenila podobné veci, že ty proste máš svoje vlastnosti, ktoré ľudia musia trpieť a teda. Ale ja ti poviem natoľko, že skús sa zmeniť proste, skús skoro z seba urobiť lepšieho človeka a ver tomu, že keď to budem vidieť aj ja, tak ver tomu, že sa mi na teba ľahšie bude pozerať a ľahšie proste s tebou aj komunikovať. A nie takýmto štýlom cez tieto trápne donaty, kde mi pošleš eurá a napíšeš, aký som slizký kokot, ale so mnou chceš na TeamSpeak a si to vyrozprávať, to je úplná pičovina, sorač, Mišo, sorač. Trošku si kladieš vemena pod nohy. Vemena, čo rozprávam za pičoviny, tieto polena, či nie polena, ale neviem. Sorry, mám 200 znakov na spravu, sub a ben v chat a odmieta z ist.ts, pritom vieci proti mne rýzy s verejne videami, nejsi mi kokot. Sorry, mám 200 znakov na správu sub a ban v chate a odmietaš ist sa pritom veci proti mne riešiš verejne videami, nejsi kokot. Ja riešim videami veci? The fuck is this, akými videami, kurva, však som jedno video urobil, čo malo 24 minút. Jakými videami? Ty si vec so mnou riešil na 12 hodinovom streame, kurva. 12 hodinový stream od 5. po obede, od 5. či od 4. do 1. ráno. Do 1. ráno, Michal, chápeš? A ja riešim videami, dziga ti na hlavu už úplne. The fuck, no ja si rozbijem hlavu. Ja neviem, čo si spravím. Neviem, dám si ľad do huby a proste mi zadrhne sa hrdlo ním, alebo ja nechápem, čo to je, kurva. Piči, nehovor UMLUVA alebo OSPRAVEDLNENIE alebo majebne.
Adami, ďakujem ti za donetík. Ľudia, ďakujem vám všetkým, čím som si poslal, ale to fakt mám čítať ako každé jedno, čo tu je. 200. Mišo, lenže tých 200 znakov, ty máš 200 znakov na správu, ale ja nepotrebujem počuť tvoje správy. Ja ako nepotrebujem teraz sa s tebou debatovať, chápeš? Ty sa potrebuješ so mnou, ty potrebuješ proste niekomu vnútiť svoj názor. Ty proste potrebuješ, ja som povedal jeden názor, čo mal 24 minút a ty teraz potrebuješ proste na každom jednom streame, neviem, že či si vtedy už mal stream alebo nie, to asi nepamätám, ale ty potrebuješ proste vnútiť ľuďom alebo proste sa tým ľuďom ospravedlniť, nie mne. Oni ťa hejtujú, ja ťa nehejtujem, ja o teba mám pokoj, ja niekedy keď tak zajebem nejakú hlášku na streame proste, čo je tvoja, niekedy zajebem nejaký flash alebo proste niečo proste, čo komentujem v tvojom mene, alebo proste čo sa kvázi má podobať na teba. Ale ja nie som ten, čo ťa hejtuje. Ja nie som ten, ktorý píše proste do komentárov, že Mišo si koko, to píšu ľudia. Možno, že ja stojím za tým, že to píšu, možno, že ja som bol ten spustiteľ toho celého, ale sorač. Vyzerám ako sliský idiot, podľa teba, ale ti to poviem na rovinu a tu na takto pred všetkými. Som rád, že to ľudia pochopili. Som rád, že to ľudia pochopili a som veľmi rád, že ľudia sa dali na tú správnu, aspoň tú ľudskú stranu. Takže tak. Nikdy som pred nimi na teba ani nejak extra nenakladal, čo sa týka hry. Nikdy v živote som, čo sa týka hry, nič na teba nepovedal. A stále ľudia si myslia, niektorí proste, že ja som to video urobil kvôli pojebanej hre. Pritom rok v kuse si robil to isté so mnou. Rok v kuse si ma kritizoval kvôli kokotinám proste a dával ľuďom, s ktorými si mal aj tak väčšiu fanbase ty, aj tak si im dával rozumy, ktoré neboli pravdivé a ja som ich stále trpel. Ja som to robil kvôli ľudskej stránke a kvôli tomu proste, že s tebou nič nechcem mať v budúcnosti spoločné, čo sa týka hry, nič viac. Pochopili to ľudia tak, ako to pochopili, ja som na vine, ja som proste ten slizak, ktorý to robil kvôli vývrom. Prečo do piče máme tu submod? Ste voľní, plebi! Ste voľní! Takže chápeš, to je niečo takéto. Čím viacej budeš bojovať a stať o to, aby si sa so mnou dosť diskutoval a proste, aby si vedel niečo vyrozprávať, tak tým viacej sa potvrdzuješ v tom, že ty si tú pravdu nemal, ale potrebuješ si to teraz vrátiť naspäť. To je všetko, už ide, kurva, ale ja chcem už hrať, ako toto je ubíjak normálne. Toto je ubíjak! Ale ani mne teraz nejde už ani. Posieli proste a čo som rozmýšľal. Až půjdeš večer spát, uvědom si, že 2500 lidí sledovalo dva dospělí lidi, jak se hádají na internetu a tvoří drama pro lidi. CGR.DDDDD. The fuck? Jebna kokota afgánského, si z něho vrasky robis, mladý chalan, na e-games mu a i tak najebem GL do zívota. Detain, počúvaj, ja neviem čo ty píšeš za pičoviny úplne. Neviem čo ty tiež píšeš za pičoviny, Detain. Ko, what the fuck is this? Až pôjdeš večer spať, uvedom si, že 2500 ľudí sledovali dva dospelé ľudí, jak sa hádajú na internetu, stvoríš drama pro ľudí, cg rado. Koukni ako sorry D, ale čo si jebnutý na hlavu, alebo čo? Ta karikatúra, ktorú som ti ráno posílal, D. Neviem, odkiaľ si pribehol teraz, alebo že či si opitý, alebo čo? Ale tu sa poprvé nikto... Zvoní takto. Zvoní, otvorí si sa, nechce sa ísť. Poprvé sa tu žiadni dospelí ľudia nehádajú. Zde sme som dospelí, si neuvedomujem, že som dospelí. Poprvé sa tu žiadny dospelí ľudia nehádajú, teda aspoň ja sa nehádam, keď si to nevšimol. Po druhé, mal som tu 1400 ľudí, alebo 1500, alebo nejak tak, keď ešte sme sa o tom vôbec nebavili. Po tretie, Mišo mi napísal prvý do donatu, tak prepáč, že ako pošle peniaze, aby som sa vyjadril, ja sa na to vyjadrujem. Čo je tu hádka na tom, ako sorry D, ale... A už si písal aj minule, si to písal, nemyslím, niekde do komentárov, alebo niekde pod YouTube video, alebo po niečo takéto, že proste, jak sa môžeme hádať kvôli hre. Kvôli aké hre, teraz to vysvetľujem proste, že to nie je hádka kvôli hre a vôbec to ani hádka nikdy nebola. Tu bol proste vyjadrený názor a ten názor proste ľudia zobrali po... Bez si to s ním normálne vyrikať na TS, nebuď ako on, neho i vyjadriť sa ako človek, dík. No to je ďalší. To je ďalší ako...
Tak, jeden napíše prostě, že nezabudni, že pozeral na teba 2500 ľudí na to, ako si prostě, já nevím, robil, či čo si tam napísal, ako sa hádajú dva dospelí ľudia. Ďalší mi napíše, že mám ísť prostě zim na Teamspeak si to vyžíkať, lebo prostě toto by už nebolo podľa mňa hranie pre ľudí, ne, toto už by prostě nebola asi taká telenovela pre ľudí, však ne. WTF ľudia, akože píšete od veci stračky, prečo by som teraz nemal ísť na Teamspeak, ako? Však mi napísal tu jasne do komentáru na, či do donatu, že som povedal, neviem, slizký človek, prečo by som sa mal zbaviť s niekým, kto si o mne myslí, že som slizký človek, kurva, WTF. A ja ďakujem ešte za 5 roku, teraz z neho prásky robíš mladý chalan, na agency mu aj tak najebem veľa dušu. Ďakujem ti za 5 eur a nebuď online hero, brat, už ako nič, nič sa teraz nejde, ako nikto na seba nenadáva, nič podobné, len proste tam sú, padajú názory, nič viac. Radko, nebuď, ja to som čítal, no jasné. Kúkni na môj teamkill, určite teraz teamkill budem rozoberať, bratku. A neposlal si ani žiadne videjko. A nejde poslať nejaké videjko. Rado, paroduje Miša. Však hej, a čo je na tom zle, že som parodoval, bratku? Čo je na tom, že aj Resta ti viem teraz naparodovať a čo? Teraz si budem parodovať celý večer Resta, je na tom na čo zle? Kúkni na zabavačov, čo sú v telke, tiež parodujú furt nejakých hercov, nejakých spevákov a niečo podobné a tie sú, nie sú zase však parodia, na tom nie je absolútne nič zle, keby on si proste začal upravovať ofinku a robiť zo seba proste niekedy buzeranta, jak robím zo seba ja, keď si tú ofinu upravujem 3 hodiny pred streamom, tak mi ma to tiež neurazilo. To je práve, že ešte by som povedal nejakým štýlom nejaká reklama na to, chápeš? Takže tak. Adamis predtým poslal pič, nehovor, omluva alebo ospravedlnenie, lebo ma jebe. Omlúvam sa ti, už to nepoviem. Takže nejak tak, ok? Takže nejak tak, no. Ja neviem, prečo ľudia nechápu a aj keď sa zapojia do nej, fakt ako detail, nečakal by som od teba niečo takéto. Nejakú takúto sprostosť povedať, že dvaja dospelí ľudia sa na internete hádajú. Kokos, to je fakt, jak od 12 ročného, keby som niečo takéto počul. Rest upravuje ofinu, však nie Rest, ty debil, ale ja nie, že keby na mňa tak dorobil nejakú paródiu, tak by som to ešte dokonca bol rád, že na mňa niekto robí paródiu, proste, že ma nejakým spôsobom vyčleňuje. A ešte by som sa možno aj na tom zasmial, keby tá paródia bola dobrá. Možno, že to, čo som ja robil ako parodoval, možno, že to nebolo nejak vtipné, ale verím tomu, že tak ja som sa na tom sám zabavil, takže ako chápeš. Radko, šťastné a veselé Vianoce ti prajem, preži sviatky v pohode a v pokoji aj s tvojou mamkou. Ďakujem ti, tak si ďakujem aj tebe, to isté platí. To isté pre teba, neviem si pustiť s tým. Takže Ludia, 5 správ dostanem, vis video od Radka, potom správy o mne video, nechcete s, mám blog TV, FB, stejn. Teraz si pozrajt taj správy a povedť si sami doma, zaslužím si to. Mua. A kde v gejklom no prstu v Viclen zkúšam, které písmeno je najlepší, je chápeš kapa. No, ty si debil, ja čítam Mišovu správu a ty vlastne abstinent. Počkajte, ja sa hneď pozriem, ďakujem vám skrásne za donetíky, čo ste sa zbláznili. Takže ľudia, 5 správ dostanem víc video od Radka, potom správy o mne video, nechcete sa, mám blog TV, FB, Steam. Teraz si pozrite tie správy a povedzte si sami doma, zaslúžim si to. Zaslúžim si to. Čo si zaslúžiš zase? Čo si dá zaslúžiš? Čo je na tom zle? Čo je na tom zle? Tých 5 správ nepresvedčilo ľudí. Tých 5 správ presvedčilo mňa, prečo som s tebou skončil. To video bolo vysvetlenie, Mišo, pochop to. Pochop, kurva, dospelý človek, si 25 rokov, 26 rokov. Už máš 26 dokonca, mám taký pocit. Pochop to, že to video bolo vysvetlenie situáčky, prečo ja som sa s tebou prestal baviť. Mne tých 5 správ stačilo k tomu, aby si ma presvedčil na to, čo si o mne ty myslíš, čo si ja o tebe myslím a čo ja som vlastne tvoj. Chápeš, že tých 5 správ ma presvedčilo, že ja som tvoja, jak to mám povedať, že ja som tvoja proste, ja som tvoja twitcherská kurvička, ktorú ty si vytvoril a ty si z ňou teraz môžeš robiť všetko, čo chceš. Toto si ty tam napísal, v tých 5 správ. O čom ďalej som sa v tých správach mal odočítať u teba? Ja som dostal 5 správ, ktorý si perfektne proste určil, čo ja ďalej budem robiť. Perfektne si tam napísal, aký máš na to celý názor. Perfektne si povedal, že kto ty vlastne si a kto vlastne v porovnaní s tebou som ja. A mňa to... Tak podnapodobní ma. Rest poveder. To čo je? Že rest powder. To je dobre, no. Rest powder. Ne, keď si to ty resto, tak nebudem ja ťa napodobňovať, ty poviem, že to ani nie si ty, ale nebudem ja ťa napodobňovať, alebo teraz na to nie, ja som ti povedal, že ja by som s tým mal problém ťa napodobniť, chápeš? Ja by som s tým nemal problém ťa napodobniť, už prišiel niekto ku mne domov, ja cítim nejaký smrad, neviem čo to zase je, ty kokos, no určite, ahojte chlapci,
Ukazujem ti. Čo chceš? Vyprať? Nie, vyžahliť? Tomu chlapcovi dávam. To daj. A to dobrá mikina. A to čo teraz si mi tu prišiel s mikinami? Dobrá, nosím. Teraz je fakt dôležité. Počúvaj, nosil by si ju. Nenosil by som ju. Dobre, ja ti len ukazujem. Hej, no. Lebo ja musím pred toto. Nejaký pekný zadok máš. Ale. A ty odkedy si na matku uchýla? Na matku je uchýlny. Chlapci, preboha, zobúďte sa. Toto chvíľko. Mami, neukazuj mi mikiny, streamujem teraz. Boha. Len jedným odkom nebude. Krásne to je. Môžem dať? Áno, môžeš dať. Jedným okom pôjde. Môžeš všetko dať. Ja nie, budem všetko darovať. Nie. Nie, všetko nedáš? Nie. A ten paplon? Robí tu syn moja, robí tu syn.